Prepačte, ospravedlňujem sa, že meškám. Nevadí, môžeme začať. Áno. Viete, kde je teda páka? Môže Noami? Nie. Toto je páka. No vidíte, pani Šiďová. A držte ju pevne. Tak? Môže aj tak. A čo s ňou? Pani, chcete vodický? Toto musíte vedieť. Dobre, toto? Pane Bože, dajte jednotku. Dobre. Toto je jednotka! Toto je jednotka! Dám otázku. Dobre. To je za svieti červená na semafore, čo budete robiť? Tá vyžlečem sa do naha. To čo ste lúpa, budete stať! Te zasvetí na semafore oranžo, čo budete robiť? Pripravím sa. No vidíte, je moja tretia otázka. Te zasvetí na semafore zelená, čo budete robiť? Tancovať, pane Bože. Dobre, ideme sa prejsť. Naštartujte auto. Ježiši Maria. Ideme. Poďte hore. Dajte vás čo brúzdu. Už, pane Bože. Vy chcete vodicky, vypadnite sa z autom. Na mňa nekrič! Ja chcem vodicky! Budete na budúce! Nie! Ja chcem teraz dokončiť! Vôbec neznáš ani na auto ísť, ešte sa zabijte! Ja chcem vodicky, ty mi rozkážeš! Teraz tu budem ma naučiť! Počul si? Hodíme trojku a ideme! Trojku? Ste normálna? Mňa nezdraždí? Počul si? Toto! Teraz ma bude naučiť! Na vodičky, ja nevypadneš von! Dobre, upuchyťte sa. Ideme na WC. Bude vás čakať! Kde išol? Už koľko je hodín? Zdohola si! Ja pôjdem sama.